Presnosť je výsadou kráľov. A k tomu, aby ste nemeškali, potrebujete aj kvalitné hodiny. Hodinárstvo Emily v Hlohovci vám ponúka svoje služby. Môžete k nám prísť kedykoľvek, aj v hodine 12. Naše hodinárstvo má náramkové hodinky na každú ruku. Dámsku, pánsku i detskú. Ponúkame široký sortiment spoľahlivých značiek ako napríklad Festina, Casio, Seiko, Citizen, JVD a Prim. Ak nie ste práve ranné vtáča, sú tu pre vás budíky. Baterkové s mechanickým zvonením a netykajúce s tichým chodom. Deťom sa bude veselšie vstávať do školy s budíkmi v tvare zvieratiek s veselou melódiou. Budeme radi, ak vás ráno zobudí budík práve od nás. Taktiež máme v ponuke nástenné hodiny, ktoré plnia aj dekoračný účel. Nástenné, kyvadlové alebo bicie. Stačí si vybrať podľa vkusu a potreby. U nás nájdete aj minútky, stopky, meteostanice, aj krbové hodiny. Predávame kožené remienky, ako aj kovové náramky. Môžete si vybrať zo všetkých dostupných veľkostí a širokej palety farieb, od bielej cez žltú, červenú, zelenú až po decentnú čiernu. V našom hodinárstve vymieňame aj batérie a opravujeme hodiny každého druhu. Radi vám ponúkneme naše hodinky, na ktoré poskytujeme nielen záručný, ale aj pozáručný servis. Vyberte si pohodlne v našom e-shope www.hodinarstvoemily.sk a tovar vám doručíme až domov. Pre tých, ktorí nás chcú navštíviť osobne, sme otvorení každý pracovný deň od 8:30 do 17:00 na ulici SMP 12 oproti pošte v Hlohovci.